sobotu sa na futbalovom ihrisku MŠK Fomat Martin konal štvrtý ročník dvojdňového medzinárodného turnaja s názvom Miluj loptu, nie drogy. V rámci týchto zápasov si svoje sily zmerali futbalisti v kategórii do 11 rokov. Včas ráno pred odštartovaním prvých zápasov sa to na ihrisku chmírilo malými nadanými futbalistami. Predzápasové rozcvičky bežali v plnom prúde a svedčili o tom, že títo malí chlapci si od útleho veku pestujú lásku k futbalu. Ja som začal hrávať preto futbal, lebo je to naša rodinná tradícia, lebo striko začal hrávať futbal v Slovane. Ja, lebo ma futbal baví. A ešte, lebo som išiel kvôli tomu, lebo som chcel hrávať futbal. Lebo ho mám rád, s kamarátmi ho hrám a mám rád hry s loptou. Prišli sme sem preto, aby sme získali prvé miesto. Túto súťaž navštevujú pravidelne týmy z Vyšehradskej štvorky. Domáce kolektívy teda prevetrali kvalitní futbalisti z partnerských miest Nového Jičina, poľského Kališu a maďarskej Bekeščaby. Nechýbali družstva zo Žiaru nad Hronom, Popradu a Ružomberku. Chodia aj partnerské mesta z Batského Petrovca, zo Srbska. Tento rok sa ospravedlnili, že neprišli. Jediný nováčik, čo je Bekeščaba ako z Maďarska. Hralo sa systémom jeden zápas 1x30 minút. Počet hráčov na ihrisku bol 7 plus brankár. Každý si meral sily s každým. Tomuto turnaju predchádzali aj tréningy a letná príprava. Tak nejako špeciálne sme sa nepripravovali. Vlastne ten tréningový proces je zameraný v tomto veku stále, alebo dá sa povedať, že dookola sa opakuje to isté, teda hlavne je to zamerané na prácu s loptou. Cieľom tohto športového podujatia bolo nielen hrať futbal, ale aj vymeniť a porovnať si skúsenosti hracie techniky a metódy. Účelom bolo vyskúšať si aj profesionálnu prípravu. A aké boli očakávania? Pre mňa výsledkom bude vlastne to, čo robíme aj na tréningu. To znamená, že keď to prenesieme do toho zápasu, tak bez ohľadu na ten konečný výsledok bude ma tešiť tá samotná hra. Nám ide hlavne o to, aby keď tí chlapci trénujú, aby aj hrávali a aby nie že len vycestovali vonku na turnaj, ale aby sme aj my ako klub, mesto sa prezentovali, že dokážeme zorganizovať pekný medzinárodný turnaj aj u nás doma. To je pre nás dôležité, aby tí chlapci hlavne hrali. Najlepšie sa tento ročník darilo a celkové víťazstvo si vybojovali poľskí futbalisti z Kališa. Medzištátny turnaj mal okrem iného vzbudiť záujem u mladej generácie aj o kultúru danej krajiny. Zároveň mohli deti nadviazať nové priateľstvá a získať aj jazykové skúsenosti.